Dobré ráno zo Seattlu. Sme na ceste do centra Seattlu. Najprv však musíme upratať požičané auto a vrátiť ho. Teraz sa už do centra mesta dostaneme verejnou dopravou. Seattle je najväčšie mesto amerického štátu Washington, nie je hlavným mestom, tým je Olympia. Má prezývku aj Smaragdové mesto vďaka celoročne zeleným ihličnatým lesom, ktoré ho obklopujú. Seattle a jeho blízke okolie sú kolískou firiem, ktoré zmenili svet. Vznikol tu napríklad Amazon, Microsoft, bol tu založený aj Boeing a narodila sa tu aj sieť Starbucks kaviarní. Najväčšími zaujímavosťami a ikonami mesta je napríklad Space Needle, futuristická výhliadková väža, ďalej prvý Starbucks, trhovisko Pike Place Market, žuvačková stena, cintorín, kde je pochovaný Bruce Lee, pamätná lavička Kurta Cobaina zo skupiny Nirvana a mnohé iné. Takže túto dole. Tam je 3 Avenue, poď. Mám to nadačiť. Neviem, či to nebude tuto. Lebo tuto je takto 3 Avenue, nie? Či ktorý je 3? Asi budeš musieť vyhľadať. Lebo my sme na 3. Áno. Takže tu je ten Columbia Center, toto čierne, veľké, vysoký mrakodráp. A tam pôjdeme na 40. poschodie do Starbucksu. A ten prídeme asi. Na 40. poschodí je Starbucks. Odtiaľ je výhľadka na mesto. Keď chceme, môžeme tam ísť zadarmo. Dobre. Alebo pôjdeme do starodávneho Starbucksu, alebo aj do obidvoch. World famous apple cider. Počkaj, nie. Najprv majú červenú, potom nemajú červenú. No dobre, čo ty to pečú tu? To není ten shoulder, ten oný, čo robia toto? No to je on. Áno. To je rybacie, čo robí. Prvá kaviareň Starbucks sa otvorila na trhu Pike Place Market v Seattle 30. marca 1971. Rada na čo? Na tie pyrošky je tu rada. No. A hen tam nič. No však, lebo tam je hrozná tá štvrť. Kde už je ten Starbucks? Ježišmaria, aká rada je tu. Ježišmária. Tak tu na záchod nepôjdeme asi v živote. Bol to malý obchodný priestor s rozlohou 90 m2, ktorý predával čerstvo pražené kávové zrná, čaj a koreniny. Súčasné miesto na Pike Place je najstarším stojacím Starbucksom. Čo? Že veľmi dlho to už musia takto ľudia stáť v rádiu, lebo oni sa si dali tiesto, že aby nestali im tuto. Paduš odjak živa.
Koľko tam bolo na fotke? Od 1903? Je taká kaviareň? Myslím, že áno. Ideme sa pozrieť na to trhovisko, aké tam majú veci? Môžeme. Chceš nejaké tričko? Pozerám. Čo? No ďalej. Áno, tak poďme. Vôbec nie je vidno tú väžu, tú ihlu. Od týchto mrakodrapov. Som myslela, že je ešte vyššia. Nechceš kukuricu? Nedáme si? Nie si nedám, určite. Ideme pozrieť takto cesto? Cez tie rybárske veci? A tu sú restroomy aj zároveň, poď. Chceš sa pozrieť? Divné veci, pozrieme sa. Áno. Tu má zlodejov odfotený. $1 za Idem sa pozrieť. Dobre. Ja. Áno, letali. Ty chceš taký brazený jogurt? Ty chceš? Môžeš si dať. Dobre. Odfotíš sa so zlatým prasežom? Nie, na chvíľu som myslela, že živuje takto. Niečo robili, lebo veľmi vykrikovali. Hej, pozor na kabelky, veľký pozor. Ale ináč niečo som čítala, že za každým ako predajú rybu alebo kraba, tak vrieskajú. Čiže každých 5 minút.
dole? To je ako pre nás. To je jak pre nás, vieš, odkaz. A s týmito, áno, ale určite s týmito. Neviem, či s týmito. Máš nejakú žuvačku? Nie. Pozor na nohy. Žuvačková stena je tehlová stena nachádzajúca sa pod trhom Pike Place Market v Sietli. To je hrozné. Ale ako to vedeli dať tam hore? To neodpadlo, otázka na hodinu. Máš švačku, dáme tak. Počkaj, nie. Teraz si dal dobre odchutiť, nie je toľko ľudí. Ešte potom pôjdem tam natočiť. Tam je lepšie svetlo, nechceš tam? Či tam bude na to pršať? Nie, sekundu. Žuvačková stena sa nachádza vedľa pokladne divadla Market Theatre, kde sa konajú komediálne predstavenia a iné menšie vystúpenia. ...3. novembra 2015 Úrad pre ochranu a rozvoj trhu Pike Place oznámil, že stena bude po 20 rokoch úplne vyčistená. Čistenie a údržba párov mali zabrániť ďalšej erózii tehál na stenách v dôsledku cukru v gumovej zmesi. Po dokončení čistenia sa žuvačky začali takmer okamžite opäť nanášať na stenu. Žuvačková stena bola opäť vyčistená v septembri 2018 a novembri 2024. Teraz také zažuje, pozri. Rúžovú tam švihne. Next stop, First Avenue and Cross Street. Väža Space Needle bola postavená v roku 1962 pri príležitosti svetovej výstavy. V najvyššom bode je Space Needle vysoká 184 metrov. Na veži sa nachádza aj vyhliadková plošina, obchod so suvenírmi a otáčajúca sa reštaurácia Sky City. Teraz ideme do Kerry Parku, odkiaľ budeme mať najlepší výhľad na celý Seattle. Zajímavý dom. Aj na prístav vidno. Je auto. Stihneme? Počkáme.
Neviem, či to je strmšie. Podľa mňa to nie je strmšie ako v San Francisku. Keď hovoria, že San Francisco je najstrmšia ulica. Podobne ako Rím, aj Seattle bol pôvodne vybudovaný na 7 hlavných kopcoch. Mnohé z nich však boli začiatkom 20. storočia umelo zarovnané a hydraulicky spláchnuté do zálivu, aby sa uľahčila doprava a výstavba. Tak na pagodu. Ježiš, hen tak by mi mohol prísť umyť okna, henten. A bolo by. Nachádzame sa v Kerry Parku v Sietli, odkiaľ je najkrajší výhľad na celé mesto. Čo? Oslavu? Dievčača, no. V roku 1907 založili dvaja tínedžeri v Sietli firmu American Messenger Company s rozpočtom len $100. Roznášali balíky pešo alebo na bicykloch. Dnes túto spoločnosť pozná celý svet pod názvom UPS. Ale pekný je veľmi, ale akože nechcela by som ho. Tento sa mi páči. Je na predaj. Máš mi rovno okno. Akurát, že... Akurát, že v Sietli. No miesto je dobré, v zlom meste, tak... No táto oblasť vyzerá byť kľudne. Teraz si predstavte, že ako sme mohli byť ešte jeden deň Oregon, pobrežie, pláže, fotiť, oheň robiť. Namiesto celého Sietlu. Kvôli tomu jednému hrobu, ale ja som ho chcela veľmi vidieť, ale akože... No však ho uvidíme a oni... No, už stačilo z neho. Zo Sietlu. Áno. No ale keby sme boli vedeli, alebo keby tu není, že nie je to prístupné, no ani sem nejdem. Naozaj by sme prišli tak, že na večer sem už prespať a ráno oného odlietať. Hej. Tak ako dneska, ale už by sme išli domov. Hej. A nie, že tu máme mať ten deň. Nie, dneska ráno by sme odchádzali už. No, áno. Ešte treba ísť dole? To bolo skoro úplne až dole. Nemáme tam si... No niečo išla kúsok hore, ale neviem pokadiaľ. Ale ešte asi toto ešte jedno. podľa mňa, no. A tu sme vyšli hore a bola tu Judy. Ale nie som si istá. No, že Judy. Judy? Judy. Nie Judy, ale Judy. Autobusom sa zvezieme na cintorín Lakeview, kde si pozrieme hrob Bruce Leeho a jeho syna. Tam je Starbucks, kde sa dá sedieť. To je neuveriteľné. Tu je ďalší nejaký mladý chlapček. Malý chudák. Tá žena tam chudera. Čo to bolo? Aha, vidím ich. Chudák aj ten psík v takomto prostredí. Seattle patrí medzi mestá s najvyššou spotrebou kávy na obyvateľa v USA. Okrem Starbucksu tu nájdeme stovky nezávislých pražiarní a kaviarní. Hoci má Seattle povesť najdaždivejšieho mesta v USA, v skutočnosti v ročnom úhrne zrážok zaostáva za mestami ako je New York, Atlanta či Miami. Rozdiel je však v tom, že v Sietli prší častejšie, ale ide skôr o jemné, vytrvalé mrholenie. Ďalšou zaujímavosťou je, že Seattle je líder v recyklácii. Je to veľmi ekologické mesto. Recyklovanie a kompostovanie je tu povinné zo zákona. Domčeky sú tu veľmi také louisianské.
Pozeráte to? Vstupujeme. Jak pri cintoríne, keď sme išli, také domčeky sú tu. Hej, ako v New Orleans. Áno, úplne. To bereš ma, ja viem brať tašky. Dobre, veľký park. Že sa tak neondia v parku. No, Tu by to, v tejto oblasti by ich vyondili hneď. No ale ako? Ako ich vedia odtiaľ to vyhodiť a tam nie? To je to isté. To by ste mali ísť potom. Áno. Niektoré stromy aj tu sú machové, niektoré nie sú machové, to je taký mixík. Aj ihličnaté, aj listnaté a jedno cez druhé. Samé pekné výhľady. aha. Takéto výhľady sú. Veľmi mám rada tieto výhľady. Také, že do budúcnosti. Čo ma čaká zajtra, pozajtra a tak ďalej. Také to pekné, že? To sa musel nejako zlomiť a ísť potom ešte takto ďalej. To rásť. Muselo tam niečo byť, no. Ale majú tu aj krtkov, vidím. Ale chodia sem spávať, lebo majú tam všetko možné. Od kufra, mackov, deky, všetko možné. Počkaj, to sa nedá prejsť. Po schodoch. Nie je tu dvere? Počkaj, ja pozorím teraz. No neviem ani tam, čo sa bude dať. Lebo aj tam končí, tam vidím plot. Hľadáme cintorín Lakeview, kde bol pochovaný Bruce Lee a jeho syn. Neviem, ako sa dostať. Podľa mňa ani tady to nie. Tam je nejaká cestička. Poďme sa pozrieť. Idem sa pozrieť. Ja myslím, že je to plot. My musíme ísť von úplne z tohto parku. Nemali sme sem vojsť a mali sme ísť ďalej po ceste, ak nás autobus vysadil, do cintorína smerom. Sveter si tu nechala. Hore, na rúve. Ja nehovor. Hľadala už dlho, ale už nechcem, netreba mi ho. Ideme si pozrieť hrob Bruce Leeho a jeho syna. Bruce Lee mal v skutočnosti dva pohreby. Prvý pohreb bol v Hongkongu, bol obrovský a chaotický. Do ulic vyšlo viac ako 30 000 ľudí, pričom polícia musela nasadiť barikády, aby zvládla dav. Fanúšikovia omdlievali od žialu. Do 20. sú otvorení. OK. Druhý pohreb mal v Sietli, bol oveľa tichší, privátny, určený pre najbližšiu rodinu a priateľov. No. Som aj vedela, že kde, lebo keď som tu chodila panáčikom. Ja viem. Ty už vieš? Dobre. 5 minút cesty ešte. Ja už asi tiež vidím, aj viem. Ako ide chlap? Áno. A ešte tam hore vyššie o jedno. Veľmi, veľmi veľa čínskych mien je tu. Presne. Samé čínske hroby. Alebo hongkongské. Také, no. Chamberlain, že vraj. Pekne je tu ináč, veľmi, že toto? Taký kľud, fakt. Akorát len tie lietadla chodia, ale ináč. Úplný kľud. Bruceovo telo bolo z Hongkongu do Sietlu prevezené v luxusnej, hermeticky uzavretej bronzovej rakve s modrým zamatovým vnútrom. Fakt nejaký Slovan. Áno.
No. Prečo? V tej dobe stála astronomických $40,000. Aký veľký krásny strom, že? Bruce bol do nej oblečený v tradičnom čínskom odeve, ktorý mal na sebe aj vo svojom najslávnejšom filme Drak prichádza. Pekný, ale ten zemarový svarovo. Jozajský, jak ja tak kreslím. Tu je to tam, doprava. Neviem, či tu vieme prejsť. Zás nebudeme vedieť prejsť. Tu je chodník, či nie? Nie. Ale to by malo byť bez tejto ohrádky. Normálne tiež v tráve. Aj. Časopis Time zaradil Bruceov hrob medzi top 10 najslávnejších celebritných hrobov na svete. Ročne k nemu merajú cestu tisíce ľudí zo všetkých kútov planéty, od fanúšikov bojových umení až po svetové celebrity. Ľudia na hrobe nenechávajú len kvety. Bežne tam nájdeme mince z celého sveta, fotky, listy, kresby, sviečky, ale aj tradičné čínske rituálne dary ako pomaranče či dokonca zbranie nunčaky. Tento cintorín Lakeview Cemetery nebol vybraný náhodou. Hrob sa nachádza na samom vrchu kopca pod veľkými stromami. Ak sa postavíme priamo k hrobu, máme odtiaľ nádherný výhľad na jazero Washington. Záujem verejnosti je taký obrovský, že správa cintorína musela okolo hrobov vysadiť špeciálne živé ploty a vybudovať vydláždený chodník s lavičkou. Odvezieme sa Uberom pozrieť si pamätnú lavičku Kurta Cobaina. Je to veľmi pokojné a tiché miesto vo Vireta Parku, ktoré sa nachádza vedľa bývalého domu Kurta Cobaina a ponúka neoficiálny pamätník zosnulého frontmana skupiny Nirvany. Dve pôvodné lavičky vo Vireta Parku, ktoré sa nachádzajú neďaleko domu, kde Cobain zomrel, boli predané v aukcii v roku 2014, ale ich náhrady si získali rovnakú pozornosť fanúšikov. Sú ozdobené kvetmi, listami, menami, textami piesní, básňami a predmetmi, ktoré zanechali fanúšikovia, ktorí toto miesto navštívili. Tiež býval vo veľmi veľkom dome. Áno, vo veľkom dome a vidno to troška cez plot, cez ten oný, ako je tá lavička, tak cez plot vidno trošku ten dom. On hneď tam býval, vedľa toho parku, tu niektorý dom. Tu je hlavička. Yes, thank you. Thank you very much. A nie, za to trebalo tých 22 minút, ešte hore dole. Neviem, či nie, tuto má dom cesto. Áno. Viem, že taký kúsok plotu hnedého volá kde. Takže buď tamto 140, alebo toto tu vedľa, niektoré z toho. Ešte pivo nedopité. No nehali mu. Podelil sa.
To neišiel ten chlapec. Ukáž, čo mu dávaš, prosím ťa. Je to poď nejaký oný kamienok, nie je tu? Tu je nejaký kamienok na zemi. A na zem to dám. Nie, zober kameň a daj to potom, aby to neodfúklo. Dávam. Aha, aj tu dávam. Tak. A toto už bola naša posledná zastávka tu v Sietli, ideme sa najesť na hotel a zajtra odlietame. Ešte neprišli na aute niekto.